Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnes sa opäť pozrieme na túto plnú tašku veci. Sú tu spotrebovance za október 2022. Pustíme sa hneď do toho. Začínam domácnosťou a plynule prejdeme potom na ostatné veci. Ukážem vám teda ako prvé tento Sheron, čistič skiel. Toto si kupuje môj manžel na Shell pumpe. Teda on si to kupoval vždy iba pre seba, lebo to je priamo na okna aut. Alebo teda celkovo on to používa aj na interiér auta. Ale keď som to potom študovala raz doma, tak som zistila, že je to vhodné aj na monitory, takže s tým zvyknem prebehnúť aj televízor. A rovnako to pekne vyčistí aj zrkadla, takže miesto ďalšieho prípravku, ktorý by sme doma mali, ešte okrem tohto teda, na sklá a zrkadla, tak máme toto jedno a funguje to výborne. Ďalšie, čo tu mám, tak je takáto prázdna náplň, ktorú som vám, toto som vám už ukazovala aj v mojich obľúbených produktoch z DM-ky. Je to teda gel na umývanie riadu a má takú príjemnú citrusovú vôňu. Vydrží mi toto balenie približne mesiac a týždeň, ako kedy, ale väčšinou ten mesiac určite. A kupujem opakovane. Vyhovuje mi to, pení to dobre, vonia to pekne, robí to, čo to má a nezaberie to veľa miesta. Čo ste ešte videli v DM-kovom videu, bol tento gel na pranie. Tiež spotrebované balenie, tento konkrétne je na farebné prádlo. Má, teraz pozerám akurát vzadu, 1,265 litra. A píšu, že približne 23 dávok. Ja som to nikdy nerátala, ale takisto vydrží mi dlho. Pekne vonia, perie úplne dostatočne, nemám s ním žiadny problém. Takže kupujem opakovane. Z domácnosti sa presunieme postupne na starostlivosť o telo. A tu je ďalšia pekná náplň. Toto je 600 ml sprchový gel s takou úplne jemnúčkou vôňou aloe vera. Nič proste nejaké extra výrazné, takže to môže používať či muž, či žena. Jednoduché používanie, proste nalijem to do nádobky, ktorú máme na sprchový gel a používame. Tým, že je to 600 ml balenie, tak to vydrží dlho. Cena je tam tiež veľmi dobrá, inak všetko potom vám nalinkujem dole do popisu, ak si to budete chcieť pozrieť, prekliknúť. Takže tak a opäť málo plastu. Potom tu mám tento sprchový olej od Balej, ktorý som tiež spomínala v tom DM-kovom videu. Kupujem ho opakovane, mne jednoducho vonia, robí to, čo má, je to veľmi príjemné umývať sa s takýmto niečím. Ak ste ešte neskúšali nikdy sprchový olej, vyskúšajte. Minimálne teda suchšia pokožka bude z toho určite nadšená, lebo je to neskutočne príjemné. A ja toto kupujem proste už ani neviem koľko, dookola stále. Teraz tu mám takúto, predpokladám, že asi to bola limitka, ale skúsim nájsť ešte na nete, či náhodou to nemajú v DM-ke. Bol to sprchový peeling, ale teda ako voňalo to pekne sviežo. Cítim tam nejaké broskynie alebo niečo také. Také príjemné, letné, svieže, ako vôňa pekná, ale teda, že by to bol peeling, už som sa poučila, znova si podobnú vec nekúpim, pretože všetky tieto peelingy od Balei sú pre mňa strašne jemné. Tých zrniečok je v tom geli veľmi málo. Neplní to tú funkciu toho peelingu, takže toto už na budúce nekúpim. A teraz mám tam Rituals a buď si budem kupovať ten, alebo prejdem naspäť na Dove, čo som mala predtým. Ten bol výborný, úplne hustý, proste naozaj to tú pokožku riadne vypeelingovalo. A toto je pre mňa slabota. Toto bude vhodné skôr pre niekoho, kto má citlivejšiu pleť, ale chce ju občas možno trošku vypeelingovať, mať ju jemnejšiu, tak pre vás by mohli byť takéto veci fajn, ale mne toto jednoducho je málo. Keď už som spomínala ten Rituals, tak tu mám takúto malú verziu sprchovej peny od Rituals. Toto je konkrétne Rituals of Hammam. A táto vonia veľmi tak, ako by som to povedala, ihličie, eukalyptus, také niečo. Keď ste nachladnutí napríklad, tak že vám to trošku uvoľní tá vôňa dutiny.
Mám presne z tejto rady aj peeling momentálne, aj ten je výborný, aj táto sprchová pena. Oni tu síce píšu, že sprchový gel, ale to je, ak ste to ešte nemali, tieto peny, tak ono to funguje tak, že si vytlačíte síce na ruku gel, ale ako náhle ho zmiešate s vodou, tak sa vám vytvorí naozaj, že hustá krémová pena, ktorá proste jedna tá také dlhšie zatlačenie tej pumpičky a napenenie vám pokrie celé telo úplne proste takou šlahačkovou penou. Fakt, že výborná vec. Toto malé balenie vlastne mám kvôli tomu, lebo som objednávala priamo z ich oficiálneho e-shopu a oni vždy, keď ako objednávala som si veci do bytu, ako bytové vône. A vždy, keď objednáte nad, tuším, že 45 alebo 46 eur, teraz si nie som istá úplne, tak dostanete, môžete si vybrať tam nejaký darček. Buď majú na výber jeden, alebo majú rôzne dve sady, ktoré si môžete takto jednoducho vyskúšať. A vždy ma to poteší, že okrem teda toho, čo som si naozaj chcela objednať, dostanem ešte niečo navyše a vyskúšam nejakú ďalšiu vôňu, napríklad ich. Toto rozhodne na zimné večery odporúčam. Ďalej tu mám takýto malý krémik od Douglas. Toto bolo, myslím, v adventnom kalendári z minulého roka. Je to Leilani Bliss. Nepreložím vám to, netuším, ale má to takú ťažšiu vôňu. Je tam napísaný ylang ylang a presne to tam cítim. Neviem, ako by som to viacej popísala, ale bol to príjemný krém, taký nie veľmi hustý, nie extra výživný, ale na takéto bežné prekrémovanie, keď umývate napríklad riad, alebo ste riadili proste byt a máte tie ruky také suchšie, tak na prekrémovanie je celkom fajn a tá parfumácia je pekná. Ešte tu mám jeden krém na ruky a to je tento Balea Med pH 5,5. Tento konkrétny kupujeme opakovanie, pretože mne príde z DM-ky jeden z tých najlepších. Má takú neutrálnu vôňu, ktorú v podstate ani veľmi nie je potom cítiť z tých rúk. Príjemnú, takú krémovú, ale nie veľmi ťažkú konzistenciu, ale ruky po ňom zostanú príjemne hydratované a nemám mu proste čo vytknúť. Za tú cenu ešte k tomu výborná vec mať doma proste krém na ruky, pretože sa nám blíži teraz zimné obdobie, viacej sa bude kúriť, bude sa tá pokožka jednoducho presušovať viacej, takže krém na ruky doma mať je fajn. Teraz tu mám ešte takýto šumák od Knajp, táto Imunita. Je to tu po česky bezinka. Neviem, čo je bezinka po česky. Ale ide teda o klasický šumivý multivitamín, ktorý som dostala raz, keď som objednávala z Notína. Bola nejaká akcia, keď ste objednali, ja neviem, nad 7 eur alebo tak nejako. Túto značku konkrétne, teda Knajp, tak ste dostali takýto šumák. Vypila som úplne bez problémov. Malo to takú, presne takú fialkovú farbu, keď to šumelo. Jednoduché na používanie. Už som vravela minule, že tieto šumáky ja občas si dávam do vody, takže prečo nie? Teraz vám ukážem takýto už len obal z mydla Protex Deep Clean. Toto je verzia, ktorú používam najradšej a používam toto mydlo na čistenie štecov. Tým, že má aj antibakteriálne účinky, tak je to také hygienickejšie, keď si štece buď operiete v mydle, ktoré je antibakteriálne, alebo prípadne používate spreje, ktoré vám tie štetce vydezinfikujú. Takže ja používam toto, každý týždeň štetce periem a potom ich ešte prestriekam pre istotu teda aj sprejom, ale robí to, čo to má, stojí to asi euro, proste super vec. Keď sme pri tých štetcoch, tak už vyhadzujem tento Ebelin štetec z DM-ky, lebo sa mu začalo diať toto. Neviem, či to uvidíte, ale proste začali mu proste vypadávať tie štetiny odtiaľ a nie je to teda veľmi príjemné, keď sa človek líči a popri tom musí ešte zhadzovať z tváre takéto tie chlopky z toho šteca, takže tento už ide z domu. Inak bol veľmi dobrý, veľmi jednoducho a rýchlo sa s ním nanášal make-up a tým, že je aj taký hustejší, tak pokiaľ máte aj menej krycí make-up a nanášate ho hustejším štecom, tak z neho vytrieskate trošku vyššiu kryciu schopnosť, ako by normálne mal. Takže na toto bol dobrý. Dostali sme sa teda k dekoratívke a tu mám minutý
Takýto púder od Laura Mercier. Toto je Translucent Loose Setting Powder. Jeden z najlepších púdrov, aký som mala. A to nehovorím teda o tom, že má skoro má 29 gramov. Proste tento púder stojí nejakých 35 eur síce, ale dostanete za tie peniaze fakt vysokú kvalitu a obrovské množstvo jednoducho. Keď budem mať opäť možnosť, prípadne natrafím na nejakú akciu, na tento púder, tak si ho určite znova kúpim. Odporúčam vrelo. Ďalej tu mám tento make-up Dior Forever. Toto je odtieň 1V a používala som ho úplne najradšej zo všetkých make-upov. Má peknú flaštičku a ten obsah je úplne dokonalý. Je to môj najobľúbenejší make-up vôbec, takže určite si ho budem kupovať znova. Toto je konkrétne verzia taká tá skôr zmatňujúca pre masnejšiu pleť, ale majú aj verziu takú rozjasňujúcu viacej, takže vie si vybrať človek podľa toho, akú pleť má, čo mu viacej vyhovuje, a tento make-up drží výborne, vyzerá výborne, proste nemám čo povedať zle naň, akurát to, že by mohol stať aspoň o 30 eur menej, ale to asi ťažko, keďže je to Dior. Jednoducho je výborný. A mám tu ešte jeden make-up, a to je tento make-up od Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Foundation. Ja ho mám v odtieni 2 neutral a tá farba mi úplne ideálne sedí presne v takomto období, keď už som vyblednutá trošku, ale nie som úplne proste ešte taká biela, ako klasicky bývam počas zimy. Je to veľmi tenučký make-up. Nie je ho cítiť absolútne na pleti, keď si ho samozrejme nedáte veľa, lebo aj s týmto make-upom, rovnako ako s Estée Lauder Double Wear, sa veľmi jednoducho dá vytvoriť maska. Treba ho dávať úplne malé množstvo, akože nie zase tak, že jednu kvapku na celú tvár, hej, ale netreba ho proste na tú pleť veľa. Mám ho aj dnes na tvári a ja jednoducho neviem, že mám make-up. Nie je ho absolútne cítiť, keď ho dobre zapracujete do pleti, vydrží veľmi dlho, má také taký je matnejší trošku na tej pleti a má vynikajúce krytie. Fakt, že vynikajúce. Teda určite vyššie ako ten Dior, čo som vám ukazovala pred chvíľou, ale no, každý je proste niečím iný. Tento má výborné krytie, je taký matnejší a dlho vydrží takisto, ale nie až tak dlho vydrží pekný ako ten Dior napríklad. Pokiaľ chcete niečo drahšie a chcete niečo naozaj vysoko krytie, tak toto je výborná voľba. No, budeme pokračovať vlasmi a to tu mám, túto masku od Maria Mila. Ospravedlňujem sa za to, ako to vyzerá momentálne už, ale teda ako vyškrabala som z toho úplne všetko. Je to teda Pink Pop Color Refresh maska, ktorá má takú tmavšiu ružovú farbu. Ja som to používala presne na svoje vlasy. Táto majú menšie a takéto väčšie balenie. Dá sa vlastne vždy, vyskúšate si najprv na tom menšom, či vám ten odtieň sedí, alebo celkovo tá maska, či vám bude vyhovovať. A potom si viete kúpiť takéto väčšie balenie. Tá maska je extrémne vyživujúca, krásne vonia, aj keď teda mala som dve alebo tri, som mala možnosť vyskúšať. Tri. A každá tá maska vonia inak. Táto konkrétne, táto ružová je veľmi taká svieža, ovocná, trošku možno nejaké kvetiny, ale viacej ovocia tam je cítiť. A miešala som si ju s kondicionérom, aby mi vydržala dlhšie, lebo teda stojí 25 eur toto balenie, teraz už možno, že aj trošku viacej. Vydržala teda veľmi dlho, vlasy pekne nafarbila. Nie je to samozrejme permanentná farba, takže vždy, keď vlasy umývate, tak vám z nich tá farba vlastne schádza dole. Dokonca raz sa mi stalo, že som zmokla, a tiež mi trošku tej farby zišlo dole z vlasov, ale nie je to nič, čo by sa nedalo vyprať na šťastie. Vždy mi tá farba zišla dole z oblečenia, alebo z uteráka, alebo z čohokoľvek. Takže toho sa bať nemusíte. A je to výborná vec, aj ak máte len jemne prešedivelé vlasy, sem tam nejaký vlások a nechcete sa ešte farbiť, že kompletne celú hlavu, tak si viete vybrať odtieň napríklad nejakú orieškovú hnedú, čokoládovú, gaštanovú, alebo majú tam tuším aj čiernu, nejaké červené odtiene, fialové, do ružova niečo. Takže človek si vie nakombinovať farbu, akú chce. Nanesiete si to na vlasy, necháte pôsobiť. No, tu je napísané 3 až 10 minút, ja som to nechávala dlhšie, aby to malo taký intenzívnejší efekt.
ale tá farba potom zostane taká pekne plná, taká žiarivá a naozaj vlasy sú potom lesklé a dokonale vyživené. Ono to nie je vyslovene, že len vám to vlasy zafarbí, ale veľmi sa to dobre o ne aj stará. Ďalej tu mám takýto sprej na vlasy. Toto je Grow Gorgeous Defense Anti-Pollution Leave-in Spray. Je to teda sprej na, ak by som to mala správne preložiť, tak ako ochrana proti vonkajším vplyvom, alebo asi tak nejako by to bolo najjednoduchšie vysvetliť. Proste vlasy to má chrániť pred slnkom, pred kadejakým žiarením, znečistením. Také niečo ako antioxidant proste, že by to malo tie vlasy chrániť. Malo to veľmi príjemnú vôňu, výborný ten rozprašovač, fakt to strikalo to úplne, že parádne. A vlasy som vždy mala, dávalo sa to teda do takých akože uterákom presušených vlasov predtým, ako som si ich išla fénovať. A vždy, keď som si toto dala na vlasy a vyfénovala si ich, tak som úplne normálne citeľne bolo to proste cítiť, že tie vlasy sú také ako keby pevnejšie, také silnejšie, ako keby naozaj, že ich to nejako posilnilo. Takže toto je vec, nad ktorou veľmi rozmýšľam, že si kúpim aj vo veľkom balení. Tu mám už len jednu vec a to je tento Sajos keratín kondicionér. Toto je teda intenzív kondicionér. Píšu tu, že sa inšpirovali japonským umením, alebo tak nejak by som to preložila. Asi to obsahuje nejaké látky, ktoré možno zvyknú používať v japonskej kozmetike. A tento kondicionér bol výborný. Bol taký hutnejší. Ako ja tým, že mám odfarbené vlasy na blond, aby som ich mohla mať takéto ružové, tak ich mám suchšie samozrejme. A málo kedy sa mi stane, že mi kondicionér stačí na to, aby som mala naozaj pocit, že tie vlasy dostali dostatočnú výživu. Ale tento kondicionér to presne spĺňal a bol výborný. Výborný. Tento si určite ešte kúpim. A ešte k tomu aj veľmi dobre voňal. Kondicionéry mi voňali nielen po umytí, ale ešte aj 2 dní potom som cítila stále tú vôňu, takže toto určite kúpim znova a odporúčam. Dostávame sa k poslednej kategórii a to je skincare. A tu vám ukážem toto Hello Good Stuff Milky Face Moisturizer od Essence. Bola to taká mliečková konzistencia, čo veľmi kvitujem je, že to malo pumpičku a nie taký ten takéto kvapátko, lebo to by s tým nešlo vôbec nabrať. Bolo to také mliečkové, proste tekutejšie mliečko. Má dosť výraznú parfumáciu, to malo teda. Už to mám doma dlho, takže už to ide z domu. Nebavilo ma to počase ani používať, presne kvôli tomu, že to ale že extrémne silne to vonia. Takže neviem, ani som nepocítila nejaký extra veľký rozdiel pri používaní tohto. Možno pre nejaké mladé baby, ktoré ešte len s takýmito vecami začínajú, tak pre ne to bude možno atraktívne, však tam vlastne aj Essence smeruje na také mladšie baby. Ale pre mňa to bolo málo hydratačné, veľmi parfumované, no neviem, ako nie som z toho úplne hotová, tak si povedzme. Čo ale bolo výborné, bola táto maska od Garnier s probiotikami. A určite si kúpim aj tú, čo majú pod oči. Bola veľmi, ja som si ju dávala totiž to, keď som si holila chlpky na tvári a potom som si dala túto masku na také upokojenie a bolo to fakt, že príjemná maska. Mala som pleť krásne upokojenú, zhydratovanú. Jedna z tých určite mojich obľúbenejších od Garnier bude táto. Ďalej tu mám tento Catrice Sensitive Gel to Oil Cleanser. Bola to vlastne taká ako keby pastička, alebo ako by sme to nazvali, taký tuhší med, ktorý ste si vytlačili na ruku. Bolo treba vlastne si to trošku nechať zohriať v tých dlaniach, aby sa to trošku povolilo. Nanieslo sa to na celú tvár. Poriadne ste si ten make-up vlastne s tým premasírovali, aby sa to všetko rozpustilo v tomto prípravku. A potom mne sa osvedčilo najviac najprv si namočiť tvár vodou, aby
sa ten gel ako keby trošičku rozpustil, zmenil konzistenciu na takú mliečkovú a až potom som to stiahovala uteračikom dole, lebo keď som to iba skúšala stiahnuť dole uteračikom, tak som za každým mala z toho taký veľmi masný pocit na pleti a to ja nemám rada. Takže najprv trošku vody a potom stiahnuť všetko a potom klasicky samozrejme dočistiť gelom. Ale ako, mám to už druhýkrát, už to mám vlastne druhé balenie spotrebované. Pri prvom som mala problém, že sa mi toto zatváranie ako keby pokazilo a nechcelo to riadne sa zatvoriť. Toto druhé vyzerá, že je na tom o trošičku lepšie, aj keď môžete vidieť, že nie je úplne dovreté, ako keby nechce sa proste zavrieť riadne. Ale ako, zložky sú v tom fajn. Pokiaľ chcete vyskúšať niečo iné na odličovanie make-upu, tak toto môžem odporučiť. Kúpite v každej DM-ke. No a už keď som tu mala prvý krok čistenia, tak tu mám aj druhý krok čistenia a to je tento Secret Key gel na čistenie pleti, teda Snail Repairing Foam Cleanser. Toto bol výborný gel na čistenie tváre. Zanechával pleť takú sviežu. Nemal takmer žiadnu parfumáciu, takú veľmi jemnú má iba. Výborne penil a presne robil takú krémovú penu, ako mám ja najradšej, čo som už veľakrát spomínala. Takže toto môžem určite odporučiť, či na masnejšiu, či na suchšiu pleť, pretože nemala som po ňom pocit vysušenej pleti, čo je plus. Čo tu mám ďalej spotrebované, tak je tento Geek Again Gorgeous A-Game 0,05% retinál. Toto je výborná záležitosť a kúpim si to opakovanie, budem si musieť aj teraz, no už tam nemám ale že vôbec nič, lebo som to totálne proste vyžmýkala. Tá flaštička má airless systém, takže z toho dostanete úplne maximum, čo sa dá, čo je výborné. Je to teda retinál, forma retinolu, ktorá pomáha, teda ľudia ju používajú hlavne ako protivrázkovú záležitosť, ale je výborná aj na akné. A presne na to som si to ja kupovala, aby mi to trošku pomohlo s pleťou. A vždy mi to veľmi pomohlo s pleťou, keď to bolo treba, pretože retinol, alebo teda retinoidy pomáhajú urýchlovať bunkovú výmenu. To znamená, že ak by ste si to predstavili ako taký vrstvený koláč, tak naša pokožka, tá najvrchnejšia časť kože, je takto zložená ako keby z buniek, ktoré sa postupne prepracúvajú presne takto, ako to ukazujem hore. Proste keď dozrievajú, tak idú stále vyššie. A tie najvrchnejšie bunky sú už vlastne úplne tie, ktoré my máme na povrchu. A tým, že sú už odumreté, tak nemajú už ani taký lesk, nevyzerajú proste tak zdravo. A s týmto pomáha retinol, že vám vlastne tie bunky ako keby trošku im pomôže rýchlejšie sa dostať na tú vrchnú časť kože. Takže tá pleť vyzerá taká mladšia, sviežejšia a pri akné to robí aj to, že to pomáha s urýchľovaním hojenia vlastne tých výrážok. Takže na to používam väčšinou ja, keď mám niečo naozaj že veľké alebo veľmi boľavé, tak toto mi vždy pomôže s tým, že sa to ako keby rýchlejšie zhojí. Nie je to samozrejme, že zo dňa na deň, ale výrazne to proste pomáha. Čo ešte chcem ale povedať k retinoidom je to, že musíte naozaj používať vysoký ochranný faktor, lebo toto sa používa na noc a pokiaľ si vy na druhý deň nedáte ochranný faktor, tak úplne zrušíte účinok toho retinolu alebo retinoidu, lebo ten na slnku degraduje, proste sa zničí. Takže retinoidy rovná sa SPF. No a už tu mám len posledné dve veci a to sú tieto nálepky na akné od Cosarexu. Ja vám tu dám aj taký záber, ako vyzerali konkrétne tieto, lebo oni majú dva druhy. A tieto neboli zlé, ale tieto majú vlastne taký priesvitný ten štvorček a Cosarex má ešte veľmi podobné, ale ten štvorček má červený. A tie mne vyhovujú trošku viacej, takže tie som si znova objednala a mám ich doma v zásobe stále. Pokiaľ ale chcete vyskúšať niečo, čo naozaj funguje, teda mne tieto fungujú úplne najlepšie od Cosarex, tak určite tým nič nepokazíte. Sú výborné. Poslednú vec, čo vám ukážem, tak je takéto holítko. Toto som objednávala presne zo Shein-u, tam bolo tuším, že aj v tom hole som vám to ukazovala, bola to sada viacerých.
Ja som ich predtým objednávala z AliExpressu, ale teda keď som objednávala Shein, tak som vyskúšala objednať aj stade. A musím povedať, že tie z AliExpressu sú ostrejšie, mám taký pocit, ako toto. Ale teda oholiť sa s tým dalo. Oni sú pôvodne písané teda na úpravu obočia, ako niekto si s tým takto prechádza a tvaruje obočie zo všetkých strán, aby si ho nemusel trhať. Ja to používam na holenie tváre, hlavne teda v tejto oblasti. Mi rastú také tie broskinkové chlopky a nevyzerá to úplne pekne, keď nosíte make-up, tak ako keby to ešte viacej tie chlopky zvýrazní, takže ja si ich holím a čo je ešte veľká výhoda tohto holenia týchto chlopkov, tak tá pleť potom vyzerá taká vypnutejšia, žiarivejšia a taká ako keby mladšia. Takže tieto Shein už znova asi nekúpim a ostanem pri tých AliExpressových alebo možno vyskúšam niečo, čo sa dá kúpiť ešte tu. Dobre, ja som vyrozprávaná asi na celý deň dnes už, lebo toho bolo celkom dosť, ako tak na to pozerám. Takže sa s vami na dnes lúčim. Dajte mi do komentárov vedieť, či vás niečo zaujalo, prípadne čo ste spotrebovali ako posledné vy a či vám to sedelo, či ste s tým boli spokojné. A želám vám teda ešte pekný deň a snad sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!